Gratulujeme k víťaznému gólu. Je to jeden z vašich najdôležitejších, ako si cítíte on? Tak určite je dôležité. 3 body, takže bol určite. Čo bolo podľa vás najdôležitejšie, že ste dokázali získať tie 3 body pre vás? Že sme hrali až do konca, dali sme do toho srdce. Aké boli trénerové pokyny, s čím ste vyšli na ihrisko, ako to vychádzalo podľa vás? Oživiť hru, urobiť niečo pre mužstvo a sa to podarilo. Ostatné výsledky vám hrali dokrát, vaši súperi z podobných pozícií prehrali, respektíve získali. Ako vnímate toto? Neviem výsledky, neviem na to reagovať. Máte teraz 6 bodov, doma ste získali 6 bodov, nedostali ste ani gól, ako vnímate túto situáciu? Určite pre nás budú všetky domáce zápasy dôležité a zatiaľ sme 100% a dúfam, že to bude tak pokračovať. Samozrejme potrebujeme niečo doniesť aj vonku. Presne tak, doma 2 víťazstvá, vonku 2 prehry, ako to bude pokračovať podľa vás budúce kolo napríklad? Tak vonku sme hrali na Slovane a v Žiline, samozrejme chceli sme niečo uhrať, ale sú to výborní súperi, takže budeme sa snažiť v ďalších kolách niečo doniesť. Vám si o niečo tréner povedať, gratulovať na tom zápase? Zatiaľ mi len pogratuloval krátko. Teraz to príde v kabíne, takže... Budete musieť niečo platiť, alebo... Tak určite, za tieto rozhovory, určite. OK, držím palce, ďakujem. Máš v hlave sa na ten koľko bol gól, ale jak to je? Druhý ligový. Ale prvý ligový na vývod. A ten prvý za Puchov, pamätáš si to? Prvý za Puchov to bol... Neviem, ktorý ročník, ale bol to zápas Trenčín a hrali sme Trenčín. Ale neviem, ktorý to bol ročník, 2006. Čiže dosť dlho si čítal. Nebol si už z toho nebozný? Tak určite. Aspoň nie si kanonier, ale... Nie som kanonier, ale každého hráča gól poteší. Urobil si to ako veľmi skúsene. V tej chvíli, keď tam Pelta skákal a tie obroncovia tam padali ako kolky, to akože je to taký nejaký že tam už to bude na koľko podkontrolovať, tú hlavačku tam zasúdiť. Tak to vyplynulo z hry a akurát teraz Michal mi hovorí, že keď som robil tú kľúčku, tak už nedúfali, ale vyšlo to. A ty si dúfal? Tak samozrejme, ja som dúfal.